Druhé číslo Nových Dúbravských novín je práve v tlači. O pár dní by ste ho mali nájsť vo svojej schránke. O čom píšeme? Hlavná téma čísla prezradí, čo čaká Dúbravku v najbližšom čase. Mestská časť chystá obnovu ihrísk, novú škôlku a neminie ju ani vyriešiť technický stav Domu kultúry. Novinkou tohto čísla je rubrika Aktívni seniori, venovaná nielen tým skôr narodeným. V novinách spúšťame aj fotosúťaž, venovanú samozrejme Dúbravke. O Dúbravke bola aj literárna súťaž žiakov základných škôl. Do redakcie chodili príspevky na tému Moja Dúbravka a aj rôzne zaujímavé básne. Kto vyhral, zistíte práve v novinách. Ďalšou novinkou nielen novín, ale celej mestskej časti je bezplatná právna poradňa. Právnici budú od 8. apríla vždy raz do týždňa radiť obyvateľom s trvalým pobytom v Dúbravke zadarmo. V novinách nájdete aj rubriky, ktoré sme spustili v prvom čísle. Reportáže z podujatí, rozhovor so zaujímavým človekom, predstavovanie našich poslancov a aj organizácií, ktoré v Dúbravke pôsobia. No a keďže je tu jar a teplejšie počasie, vyrazte s nami do lesov. Zavedieme vás na neďalekú Kráľovú holu. Príjemný výlet a aj čítanie želá redakcia.